Dobre, ideme na to. Raz, dva, tri, môžeme ísť? Vážení klienti, priatelia, známi aj neznámi, dovolte mi, aby som vám dnes predstavil jeden úžasný trojizbový byt. Nachádza sa tu na Duplianskej ulici v Zlatých Moravciach a má veľkú výhodu, že k bytu je možné dokúpiť aj garáž, ktorá je cca 140 metrov od bytu. Janko, prosím ťa, zachráň ma. Jarko, čo sa deje? Prosím ťa, teraz mám tu live naživo, točím. Počúvaj, Teddy je úplne dehydrovaný. Teddy. Potrebuje vodu. Vodu? To nemyslíš vážne. Vieš čo, poď sem, postav sa, čítaj to namiesto mňa. Ja ti idem pre tú vodu, ale takto, dobre? A zrozumiteľne jasne. Ďakujem. Jasne. Byt je po kompletnej rekonštrukcii z roku 2019. Obnovené bytové jadro, stierky, malovka. Všetky rozvody menené ako elektrika, voda, odpady, ale aj stupačky. Byt má plastové okná, žalúzie, priestrannú uzavretú lóžiu. Jarko, páči sa, tu máš pre Teddyho tú vodu. Ďakujem. A už ma nechaj niekto, prosím ťa, dneska dotočím. Dobre? V byte sú bezpečnostné dvere, kuchynská linka na mieru, stávané spotrebiče, máme tam bodové, ale aj lustrové osvetlenie, no a elektronický vrátnik bodových dverí. Janko, prosím ťa, nemáš náhodou nejaké čučoriedky? Jarko, to zase nemyslíš vážne, aké čučoriedky? Teddy je strašne hladný, potrebuje čučoriedky. No dobre, prosím ťa, idem pre čučoriedky, tu sa postav a čítaj. V kúpeľni a vo WC je samostatné podlahové elektrické kúrenie cez programovateľný termostat. Klímu si nastavíte v obývačke, v spálni, ale aj v izbe. Náklady na energie sú vo výške cca 216 eur mesačne. Tu máš čučoriedky, nech si tedy pochutí. No a ja pokračujem ďalej. Dostupnosť k tomuto bytu je veľmi dobrá, pretože máme po ruky všetky obchodiaky, máme tu blízko školy, škôlky, detské ihriská, samozrejme zastávky autobusov, lekárne, pošta, všetko, čo vlastne mesto Zlatých Moravciach ponúka. Prosím ťa, klesla mu ešte baterka. Nemáš nejakú čokoládu, nevieš ju zohnať. Čokoládu? To nemyslíš vážne. Dobre, ale už naposledy. Páči sa, čítaj a idem, hneď príjem. Cena bytu je za neuveriteľných 109 000 eur a cena za garáž len 15 000 eur. Jarko, tu máš čokoládky, páči sa, nakrm tvojho Teddyho. No a verím, že už to bude všetko dneska, áno? Janko, ale počkaj, ale ako je možné, že všetky tieto veci si tomu Teddymu doniesol tak rýchlo? No akože ako, však všetko mám v tom byte. No dobre, ale kde je ten byt teda? Chceš vidieť? Pozri sa, urobiť také malé kúzlo a z toho okna, z ktorého vylietia konfety, tak to je ten byt. Voilà. Wow, super. Teddynko, videl si tie konfety? Počúvaj ma, my by sme sa tam aj veľmi radi kúkli, či? Ideme to pozrieť? No dobre. Tak. Aj s medveďom? Poďme. Super, dneska som mal už rôznych klientov, ale poďme na to, nevadí. Aj poď. Tak mi treba čúrať.